Čaute ľudia, je to druhý diel našej FC Mobile. V týme sa nič nezmenilo. Redner Reward. Tu máme taký pek. Nič moc. Ale asi nič tu. Také netreba. Tak nič. To takto môžeme pobrať. Aby sme vylepšili. Máme trochu lepší šatát. Turn. Tak nič, viac ho nemôžeme. A ideme si zahrať jednu hru. Iba je to druhý diel, takže teraz moc nebudeme. Dáme si zase jednu hru. Proti Chelsea. A to meno Jurko, to není moje meno, to je bratrancové, lebo to je bratrancov účet. Takže tak. Už len tu. Dobre, ideme na to. Dobre. Je strašne rýchly ten nový Aldario, či jak sa volá. Ale Chelsea je taká dobrá. Ale to bolo nahrané presne Schlotterbeckovi. Ten je na této situácie stávaný jak... To si pekne zasekajočku. Aldavari. Jej. Teraz propustil Schlotterbeck a sa budú musieť druhý nech starať ďalej. Mám pocit, že to asi bude pre Chelsea penálta. Tak nie? Ja som ani nevedel, mne sa sekla hra. A oni kopali. Aj tuto. To tak nečakal. Nie. No tak. Taká smola. Áno, poďme. Teraz ho chytal za dos. Obranca Chelsea. Tak na ho vyšiel. Zase Schlotterbecka prešiel. Oni majú dobrých. Áno. Pekný Carlos Alberto. Keby toto bol gól, tak ja sa tu asi posarkám. Sorry za ten výraz. Hádam, nedostanem žltý dolár. Aj keď neviem, či to je možné. Lebo som ešte začiatočník. Dobre.
To je polčas. Polčas. Pekne krásne. Krásne sa do toho pustili. Teraz otvorená šanca pre Aldo Dvaria, aby mohol dať prvý gól, ale nie, nedal. Ani Salah to z dorážky nedal. To je smutné. Nožničky. Ja som skoro iskočil. To čo bolo? Takáto šanca, tak ja som taký slabo. Ja neviem premeniť toto. Tyjo. A teraz z toho dostaneme gól. Ale fakt, ja som sa skoro... Keď som... Fúha. Ja som to nedal. Fúha. Mne sa rozklepali nohy. Fúha. Ja som teraz zadýchaný. To čo je za tým? Sekla sa mi úplne hra. A to nechápem. Fúha, skoro dali gól. Dobre. Au. Fúha. Ako nemôžeme dať gól. Minulý diel, takže prvý. Sme dali toľko gólov. 2 sme dali, to je dosť na mňa. No, a teraz dostaneme tretí. Fúha. Sme dostali po držke. Prosím. Chcem dať aspoň jeden gól. Ale keby som dal tie nožničky, tak by som ho totálne stratil. Ale je dobrý. Je slabý. Poď. No tak. No, tak to je všetko. Prehrali sme. Tak čaute.